Slovenska. Právě jsem se probudila a pomaličku si chystám pár otázek na Danielka s Dášenkou. Jsme tady od včerejška a chtěla bych se jich zeptat na jejich kouzelný recept. Jak je možné, že u nich pořád vidím, že i po 33 letech se tito dva lidi obrovsky milují a láskyplně spolu komunikují. A myslím si, že v dnešní době je toto velmi důležité, když chceme s někým mít vztah a chceme, aby tam byla nějaká hloubka. Tak vím, že Daniel s Dášenkou zažili už mnohé a včera jsme měli s něma večeři a když jsem vždycky viděla, jak Dášenka se dívá zamilovaně na Daniela, když vzpomíná nějaké věci z jejich minulosti, tak to bych chtěla tady dneska s něma probrat. Jak je to možné, že se stále tak krásně milují, uctívají a ať nám poví, jak to dělají. Tak jo. Tady ten jejich domeček. A kocourek. Je? Mám návštěvu. Mám tady. Ano, ano. Tak jo. Krásné dobré ranko. Jsem taky sportovní. Taky zimka. Ty si ma tak pláčeš v sebe. Nevím. Chceš na chrbát deku? V pohodě. Jo? V pohodě. V pohodě. Lucko, a ty co? Ty budeš jakože tam? Já budu tam. Nebudeš tu? A nebudeš tady? Já se tam nevlezu. To by bylo také divné, že byste se dívali furt na mě jako na bok. Nedívali. Tak pojď mezi nás. Já jsem tady. A vy budete tam. A už to máš zapnuté? Už to mám zapnuté. Jo? Ty máš Maminko, pusinky. ono to už jede. One time, two time, next time, no? Next time you must say okay. Co my jsme naživo? Hele, jak vypadá? Hezky strapatě. Ono je super, jak máte oba dva kudrnaté vlasy. To se mi No, líbí. To je úplně. super. Jsem takový kudrnáč. My jsme takový kudrmač. My se tak kudrmatíme spolu. Když se tak zapletem, No. Ano. tak jsme takový zapletení. Tak Se nehumíme rozples. Takže já tady vítám. A teďka, toto jsem chtěla. Ty jsi to teďka krásně začal mluvit o té přírodě. A já jsem to ještě nenatáčela, takže takovou otázku bych dala, nějakou neutrální. Co vám dala ve vašem životě příroda? Krásná otázka. Začni, táto. Já? Mhm. Jo, všechno. A pořád. Ono, my jsme součástí přírody. Že ono je ta otázočka je taká, že všetko okolo nás je z prírody a neustále nám všetku energiu, to nehovoria, že vzduch, svetlo a tak, ale úplne všetko. Ide o to, že my sme vlastne vytvorili úplne neprirodzené obydlia v mestách, izolovali sme sa od prírody čo najviac, aby náhodou sme s ňou nemali nejaký kontakt a potom si obrovsky vážime čas, keď sa dostaneme do tej akože prírody. Ale tak ako sme aj tu, a preto sme si našli toto miesto, aby sme boli pořád v prírode. Proste to je prirodzené. Proste vidieť ju, vnímať, dýchať, byť jej súčasťou, úplne priamo. Že nie, že ideme do prírody a teraz sa zbalíme niekde na 4. poschodí bytu, zlezeme dolu výťahom, nasadneme do auta a hodinu budeme niekam cestovať, aby sme boli v prírode. Proste, že pre mňa život v prírode je úplne tá najpotrebnejšia časť života, aby človek bol, aby ju cítil, vnímal, videl, dýchal. Ja v podstate úplne od malička prírodu milujem. Vždy nás tatino aj učil tú prírodu sledovať, načúvať jej a veľmi ma inšpiruje. Pretože aj keď som mala nejaké životné ťažké
skúšky pred sebou, tak mi veľmi pomohol tento pohľad práve na tie divožijúce zvieratá. Na tie samičky, ako vychovávajú svoje deti bez tých svojich samčekov a čo všetko musia v takej nejakej láske, pokore, v prítomnosti dosahovať. Takže pre mňa táto príroda je neskutočne inšpirujúca. Ja som ju veľmi dlho a v podstate aj teraz vnímala, že tam je všade prítomný Boh. Ja toho Boha vnímam cez tú prírodu, lebo je to úplne neskutočné to, ako to všetko v tej prírode funguje. Ako je to dokonalé. Úplne aj ten ľudský organizmus, aj tie stromy, rastliny, tá fotosyntéza, to všetko, to je tak neskutočne dokonalé, že to je až také božské. Takže pre mňa príroda znamená veľmi veľa. A nedokázala by som si predstaviť, že by sme boli bez nej. Alebo že by bola nejakým spôsobom znehodnotená, poškodená. Jak jste vlastně se dostali sem, na to vaše krásné místo sem do Nové Bani? Začal som čítať také knihy. V podstate Datka pochádza z Nitry a z Bratislavy, z takých sídlisk. Sme akože také sídliskové deti. U mňa bola tá túžba bývať v prírode. To je super právě. To je super. Já vždycky mám nejradši ty lidi, nás, co jsme z paneláku, a pak žijem v těch maringotkách. A čo je sranda, ľudia z maringotiek zase sa ťahajú do mesta, aby si užili trošku toho pohodlia. Že proste nemuseli topiť, nemuseli proste ísť po provodu 200 metrov a proste akože otočí a má. Takže som sa dostal tak strieda proste ako. No a tá moja túžba žiť do prírody bola úplne, že od malička malinkata. No a my už asi 25 rokov bývame na dedine. Normálne, že máme rodinný dom, záhradu, proste akože tam všetko. A tým pádom my sme nemali nejakú takú extra veľkú túžbu, ale čítal som také ruské knihy Anastázia, to je 10 takých zelených kníh od Vladimíra Megreho. A tam sa popisuje taký projekt, volá sa to, že rodový statok a rodová osada. Že každý ten statok má 1 hektár, okolo neho rastie jedlý plot. Takže vlastne lieska, rakitník, muchovník, drienka. Samozrejme, môže tam byť čokoľvek aj iné, aj breza, jedlík, gaštan, proste akože stromy a kríky, ktoré vytvárajú černice, šípky, všetko dokopy, vytvárajú jedlý plot. Na tom pozemku hektárovom je 30 árov, takže tretina tvorí les, priamo vysadené stromy a proste akože lesné prostredie. Je tam jazierko, vodná plocha by mala mať minimálne 10% plochy, čo je teda dosť, to je vlastne akože 10 árov, ale popisuje sa tam, že 2-árové stačí, akože že 10x20 metrov, no to je teda akože dosť na tom hektáre, ale teda akože veľmi dôležité je tam jazierko a potom nejaká ovocná záhradka a nejaké ovocné stromy. A v takejto rozmanitosti vlastne, že je tam aj ten les, ktorý vytvára tú lesnú klímu. Vlastne tam rastú nejaké huby, sú tam nejaké chrobáčiky, sú tam vtáčiky, proste všetko okolo. Aj tá vodná plocha, aj to celé dokopy vytvára takú krásnu energiu, lenže vedľa toho rodového statku je ďalší rodový statok, ktorý má zase 30% lesa, zase má 2-árové jazierko, zase má proste všetko možné. Vedľa je ďalší a ďalší. A že 100 takýchto pozemkov vytvára rodovú osadu. A človek, keď žije v takejto už vytvorenej osade, tak mu stačia 2 hodiny denne práce na to, aby sa uživil. Doslova, že vyjde von, niečo si natrhá, niečo si robí v záhradke, popracuje s drevom, aby mal proste akože takto kúrenie, čokoľvek. 2 hodiny práce potrebuje na svoje uživenie sa, takže zabezpečenie potravy a tepla. A zvyšný čas má pre seba. Aby tvoril. Aby sa venoval svojej podstate. Tomu, čo naozaj chce. Toho, čo ho robí šťastným. Či už si spieva, či tancuje, či si niečo strúha z dreva, či niekomu pomáha, alebo niečo študuje, alebo proste robí úplne čokoľvek, to je na ňom. 2 hodiny, no lenže teda tam je taký malý chyták. Tam sa nikde nepíše, že keď ten rodový statok budujete, tak je to obrovská práca. No, ale teda ide o to, ak človek takýto statok už dedí po niekom, tak to vlastne už nemusí všetko stavať, všetko budovať, kopať studňu, proste robiť ten plot a chodníky a cesty, múriky a všetky takéto veci. To už všetko vlastne je, čiže už to len udržuje, zveľaďuje a pokračuje ďalej. No a vo mne skresla obrovská túžba
čo si takéto skúsiť, zažiť proste, akože úplne, že toto má zmysel, toto je projekt budúcnosti proste, ako úplne, takto môžeme všetci krásne žiť. No a tak sme začali hľadať taký pozemok. Niekde. Chceli sme s prameňom vody, taký, čo vstupuje do lesa, teda hektárový minimálne. A teda nemali sme neobmedzené nejaké peniaze, nejaké sme mali, ale bolo ich relatívne málo. A chceli sme, aby sa nám to páčilo, aby to bolo pekné. Tak som asi 3/4 roka hľadal denne na internete a už ma poznali od Mijavy až po Banskú Štiavnicu. Sme si povedali, že aby to bolo do 100 km od domu. Teda ideálne by bolo, keby to bolo 10 alebo 20 akože. No len bývame v také oblasti, kde sú samé polia proste, akože a premenil tam až tak moc nie a podobne. Takže skôr takéto lesnaté, mierne horské prostredie. No a po 3/4 roku už sme chceli ubrať z nejakého kritéria, že tak dobre, nebude tam prameň, alebo tak dobre, nebude to hektár, bude to pol, však možno si zvyšok nejaký dokúpime. Alebo proste, no som bol trochu zúfalý, že asi také niečo neexistuje. A vtedy sme sa ocitli tu a Datka, bol sneh, zasnežené to bolo. Datka, jak to zbadala úplne hneď, Danuško, toto je ono, proste to musíme kúpiť. A to bola ešte obrovská sranda, to poviem, v rozprávke Madagaskar, tí tučniaci, to je taká kreslená rozprávka taká, oni chcú utiecť vlastne z tej zoologickej newyorskej. A oni tam majú všetko. Oni tam majú proste šmiklavky, bazény proste, majú tam slávu, ľudia si ich fotia proste, hádžu im najlepšiu potravu proste, ako toto. Oni tam majú úplne všetko, ale nemajú tam jednu takú dôležitú vec. Nemajú slobodu. A oni túžia po slobode. Darmo majú všetko, nestačí, oni túžia po slobode. Tak sa snažia odtiaľ utiecť, kopú, tunele, cestujú všelikade a teda pol toho filmu vlastne jedna tá dejová linia, tady, že akože utekajú odtiaľ. A už keď sa konečne po tých všetkých peripetiách dostanú na ten severný pól, tak je tam taký obraz, že vlastne ten taký kontajner fujačí, tam úplne taká proste výchrica snehová obrovská, teplomer, že minus 40 a oni tam stoja taký nastúpený, 1, 2, 3, 4, buď sú 4 alebo 5 a tam taká hláška proste tých minus 40, to tam fučí, už sú na slobode, už sú teda na tom, tam niekde na Antarktíde alebo kde a teraz tam zaznie taká hláška. A čo teraz? Takže my keď sme toto kúpili nakoniec, musel odísť sneh, Geodet to celé zameral, proste celé kúpna zmluva, už to bolo teda naše. Tak to bylo v zimě, když jste tady byli? Když sme to našli, to bolo v zime a museli sme Zima. čakať, kým odíde sneh, aby Geodet mohol dávať tú palicu do zeme, lebo vlastne tie pozemky boli tak nejak tie staré listy vlastníctva nejaké, musel to vymerať presne, akože a vytýčiť, že teda toto je ten pozemok a tak a metre, všetko a prebehlo nejaké také konanie a už sme sa prvýkrát prišli akože tak akože za autom, tuším aj s vozíkom, proste s deťmi, ako toto úplne a teraz človek zbadá ten hektár a pol, proste akože úplne a teraz tu nič nebolo, tu len lúka, ktorá išla takto dole kopcom, nebolo ani kde postaviť nejaký stan rovno poriadne, proste akože úplne, že a teraz to všetko, keď si človek predstavil, že no ideme tu budovať nejaký domček, všetko dokopy proste, tak Datka, že no, a čo teraz? No hej, vzhľadom k tomu, že my sme bývali na dedine a my sme máme teda dvor a kúsok, naozaj, že kúsok od nás je les, povodie, váhu, tečie tam rieka. Takže my tam v podstate máme všetko, hej, a okolo toho domu a dvoru, záhrady, bolo vždy kopec roboty a teraz som si mala predstaviť, že toto ešte, že 1,5 hektára, že ďalšia robota. Tak ja som zo začiatku bola k tomu taká skeptická, no ale Danko to naozaj tak veľmi chcel, tak potom túžil, tak teda, že dobre, no a keď sme sem, prešli sme niekoľko tých pozemkov a vždy naozaj to nebolo, ale jak sme vstúpili sem. No jak ty se cítila, když jsem poprvé přišla? Co byly tvoje první pocity, když tady na ten pozemek poprvé vstoupila? Keď som prvýkrát v tom snehu, to sme sa brodili, lebo on je tak ďalej od cesty, keď sme sa brodili v tom snehu a ja som zbadala ten výhľad a tá energia, ktorá fakt, že úplne do srdiečka mi vošla, tak som pozerala, že toto je ono, že keď máme niečo teda kúpiť, tak určite toto. To bola láska fakt, že na prvý pohľad. A ja už som hneď videla, jak sa tu budeme s deťmi sánkovať, lebo V živote sme sa to nesánkovali. Nakoniec nevydalo a deti sú už dospelé. Ale ja som tu videla ten potenciál, vieš, my sme obidvaja taký trochu jašiví, takže ja som hneď videla, kde bude bobová dráha, kde sa budeme s tými deťmi. A ono v podstate
jak Danko vravel, že nič tu nebolo, len čistá lúka, dole kopec, tak my sme si vždy so sebou nosili stan. A takže sme si ho rozkladali. A sme si povedali, že keď niekde postavíme nejakú chatku alebo niečo, tak najskôr sme si s tým stanom vyskúšali spať na rôznych miestach. A tam, kde sa nám najlepšie spalo, tak tam sme sa potom rozhodli, že vznikne. No, Danuško chcel takú maličku, takú vo veľkosti Unimo bunky. No a ja som mu potom presvedčila na toto. A toto všetko vybudoval vlastnými rukami, musím povedať. Že toto sám všetko a teda plus my sme mu chodili s deťmi pomáhať. Takže každá tá jedna látka, ktorá tu je, nám prešla cez ruky. Natierali. My sme natierali, že sme mali normálne mozole na rukách od tých štiercov. Takže toto bylo první místo, kde jste poprvé jako začali stavět. Táto chaloupka. Čo je na tom ešte horšie, že okrem toho, že máme ten rodinný dom a tú záhradu, kde teda občas pomôcť niečo máme, občas niečo svokrovcom, občas nejaké iné povinnosti, tak vlastne ten náš život je taký hektický, že to bolo obdobie, že 4-krát do roka sme boli v Indii, 2-krát do roka sme robili festival, každý mesiac sme robili nejaký kurz a každý mesiac sme boli niekde aj 2-krát na rôznych festivaloch, jarmokoch. A takže vlastne ono to nie je len, že človek teraz má nejaký tok financií a nemusí sa o nič starať, ale len si niečo buduje a proste akože je doma. No a do toho som ešte chodíval do ašramu, do Nemecka. A to bolo také obdobie, keď som sa tak viac menej liečil akoby z toho dovtedajšieho života. To som tak trochu z neho zošedivel, trošku akoby zostarol a všeličo. Držal som také hladovky aj 30-dňové. To mluvíme třeba o době tak před 10 lety. No ešte trošku, nebo ještě 12-13 let. A klidně můžeš zmínit i jako co to bylo za ašrám a klidně bych ji rozebrala. To je v Nemecku ašram Svamiho Vyšvanandu, ku ktorému som tak prišiel, tak sprostredkovaný nejako a na 3 roky sa pre mňa stal obrovský intenzívny duchovný učiteľ. Bol som s ním potom raz aj v Indii. No tak ako aj predtým, že farmáčili sme spolu a tá farmárska cesta sa naplnila, odtedy proste už sme nechovali žiadne zvieratko, tak to úplne, že potom som bol ten riaditeľ banky, tá cesta sa naplnila, opustil som to, išiel som do úplne inej sféry, ktorú som zase opustil a stal sa takýmto hľadačom, akoby nejakým jogínom alebo čím si takým úplne iným, tak takisto sa naplnila tá cesta s tým duchovným učiteľom. Že vlastne to úplne začalo od toho odpájať, podmienky sa tam menili všeličo a do toho vlastne v tých Himalájach, vtedy s prvou výpravou v takom ašrame horskom, takom svetom meste Badrinath, som dostal to meno Swami Dayananda, tak to vlastne úplne dokončilo to odlučovanie vlastne akože z tej dovtedajšej duchovnej nejakej možno rodiny alebo tohoto prostredia, že vlastne oni ma následne vylúčili vlastne odtiaľ, že teda som niekde už niečo iné zrazu, čo si riešil. Ale teda bolo to veľmi zaujímavé obdobie, zvláštne, aj ťažké, takého toho čohosi toho odchodu. Ale zase, ako sa hovorí, že čo človeka nezabíja, toho posilní. Takže prešli sme aj týmto, prešli sme aj kopec inými takýmito vecami. A vlastne menila sa aj podstata tohto priestoru. Že z toho rodového statku, tá podstata tu stále zostáva. Že je tu aj to jazierko, aj ten les, aj ten jedlý plot, aj okolo, ale stalo sa z toho také slovansko-himalajské centrum, kde vlastne v jednom momente sme to chceli predať. Že vlastne 3 roky sme tu... Ty si to chcel. Ja som to dobre. Jo, 3 roky. ty ne? Ty jsi to nechtěla dát? To je paradox toho, že... Už by to mělo být možná naopak, že žena řekne, no. nechcem víc práce a ty jste nechtěla zůstat. To je práve ten paradox toho, že jak som ho v podstate ten pozemok necítila som tú potrebu ho mať, že jednoducho teraz to naozaj bola veľká láska k tomuto pozemku a k tomu miestu a hlavne som aj videla taký ten potenciál nejakých možno pobytov alebo proste takýchto sme sa o tom bavili. No ale z toho preťaženia, jak Danko menoval, že sme začali chodiť teda do tej Indie, sprevádzať ľudí, ten festival a tak už sa stalo, že 3 roky sme 3 roky sme tu neboli, že vôbec sme tu neboli. Chatka tu bola. 3 roky ste tady nebyli. Tu sa nasťahovali nejaké kuny, alebo čo to bolo celé okakané úplne proste, akože strašne. Fakt, že vôbec, akože ani sme sa tu neobjavili. No. Nebolo kedy, nebolo čo, tak hovorím, na čo nám to je, tak vlastne, že... No to ďalej. a ja som taký typ, že keď niečo vlastním, treba z nejaké auto a mám ho predať, ja za ním plačem.
vieš. A teraz tá predstava, že toto krásne s tým, čo tu vlastne sme vybudovali, túto chatočku, že to teraz nejak predať a že už nikdy, vieš, nikdy, to bolo pre mňa také ťažké, tak ja som nebola za to, aby Sme stanovili takú vyššiu cenu, že realiťačka pozerala, že toto nepredáte, vlastne hovorím, keď to máme predať, tak, lebo vlastne pre otca sme niečo hľadali a ona, že a nepredáte ten váš tento? A ja, že viete čo, áno, a teda, že a za akú cenu? Ja som zvolil, ja som šupol nejakú, on že fú, že toho nepôjde. No a problém bol ten, že asi vyše 30 ľudí malo záujem o toto kúpiť a zmluvy boli už pripravené, stačilo to podpísať a tí, čo to išli kupovať, my sami, že my sme videli a tiež viacej ako 30 pozemkov, ale že tento váš, že to je úplne, že a že čo, počkajte. Tak som sa sem išiel pozrieť a vlastne, jak som sem prichádzal a teraz tá dolina, ten výhľad, tie hory a ja hovorím, že wow, medzi tým to tu trošku narástlo, lebo sadili sme tu malé stromčeky všeličo a predsa len sa to trošku rozbujnilo a pozerám, že fú, že toto sú Himaláje, proste čo, kde chodiť na čo do Himaláji, keď ich máme tu. Tak som zbehol zase dolu do mesta za ňou, do tej realitnej kancelárie, hovorím, pani Katka, nič sa predávať nebude. Zaplatím pokutu, tam, čo sú nejaké zmluvy, a ona taký huronský smiech, že čo by ste platil, čo ste prvý, čo ste niečo zrušil, že to je v poriadku, proste som pozeral úplne fakt, že wow. A to je jak dlho? No dosť dlho. 5 rokov. 6. Niečo pred koronou to muselo byť. No a vlastne, áno, no potom prišlo to obdobie, no a začali sme tu budovať tak akože intenzívne a to sa potom tak rozšublo trošku. Ale aj teraz, keď beriem na píle nejaké drevo, tak tá majiteľka tej píly a dojdete zase zajtra, alebo kedy pozerám na ňu a hovorím, no viete čo, najskôr musím toto drevo spracovať, minúť, potom musím zarobiť ďalšie peniaze. Abych mohl přijet benzínem a koupit si Bolo peniaze na drevo, na ďalšie drevo. Bolo peniaze na ďalší materiál. A do toho aj bežný život, aj problémy, ktoré človek má. Aj s otcom sme 2 roky, so sestrou, teda za otcom behali vlastne 2-krát do týždňa, starali sa o neho a tak proste akože a všetko, čo človeku vlastne do života prichádza, to všetko zvládať a zase teda zarobiť ďalšie peniaze, okrem bežného života, akoby ušetriť, aby človek mohol prísť kúpiť ďalšie drevo, alebo teda materiál, alebo čokoľvek. No a potom to sem nanosiť, to je ďalšia veľká fáza. Taká dostať to sem, čo proste to takto vykladáme, nosíme všeličo úplne, že všelijako. No a potom s tým zase popracovať, ako toto úplne tak, že to, napríklad, keď človek píše knihu, to je krásny proces, kedy to sa nedá, že teraz dneska 3 hodinky popíšem knihu a potom zase volá, kedy o 2 týždne, keď sa k tomu dostanem, že my sme boli pred rokom v januári, sme odišli do Indie na 5 týždňov, aj to bola sranda, kúpil som letenky spiatočné s 5 týždňovým intervalom. A to že čo tam budeme robiť 5 týždňov? A jak sme mali odísť, ja kúkam, som ja normálny, že to 5 týždňov, teraz budeme niekde v Indii, že čo tam budeme robiť? No nechcelo sa nám ísť odtiaľ domov. No, tých 5 týždňov tak rýchlo prešlo. Som pozerala, že čože? A teda denne sme tam písali knihu a to bolo vlastne pred rokom, v januári, februári a prišli sme domov a za rok sme neurobili do tej knihy ďalšiu čiarku. Ani nič. A to byla jenom dovolená u vás, nebo jste tam měli pobyt? Jenom si psali sami sme tam boli, trošku sme pobehali niečo také sveté miesta a potom sme išli. My sme sa tam v podstate, ako prvá myšlienka bola, že ideme objavovať nové miesta, kde by sme mohli následne potom chodiť s ľuďmi. No, lenže ja som tam tak ochorela. No, my sme prešli nejaké nové. No, a kde ste byli? Niekde v Himaláji? V Himaláji nie, doleteli sme do Dili a išli sme vlastne do Varanasi, to je také sveté mesto. Na tomto potom sme išli tam, kde Budhu osvietil, sa volá Bodh Gaya, obrovský silné miesto. No a to človek cestuje tými vlákmi, tam sa nekúri, proste vonku je 5 stupňov, proste akože všade zima. Vonku je 5 stupňov, vnútri je 5 stupňov, tam ešte aj tak vlhko, taká hmla, alebo čo to bolo úplne, že a tam si onemocnila ako tou zimou.
Asi. Nebo jídlem? Stratila Nie Radka hlas. jídlem ne. Jo, ty jsi Stratila neměla hlas. hlas. Ja som trochu nemala kašľala. Načal dobré video. To bol životný zážitok tej lekárny. Áno, Som prišiel áno, zátko do lekárny a hovorím, pán doktor, že manželka stratila hlas. A on že, to je dobre, nie? No my sme sa tak, nasmiali sme sa, akože toto. Aj s ním. No, No odleteli sme do Nepálu tiež na pár dní, že aha, tam nebolo teplejšie, teda to akože to bolo rovnaké. hej. Aj keď tam bolo krásne, že dobre. No a potom si hovorím, ideme k moru proste, normálne do tepla proste, akože. Tak 3 týždne sme boli na plážach Goa. Taký malý, predtým štát, ktorý patril Portugalsku, indický, že nebol pod anglickou kolóniou, je taký trošku iný, aj energeticky je tam veľmi krásne. No tam sme písali tú knihu. Ale teda preto som to spomenul, že za rok doma sme sa nedostali k tomu ani na minútu. Takže úplne, ako to dopíšeme, ako to dokončíme. No a do toho volal náš taký veľký priateľ Suvereno, že bude mať svadbu na Sri Lanke, že nás tam pozývajú, teda tak, ale teda, že tam treba doletieť. A o mne hej myšlienka, kokšo, už keď budeme na Sri Lanke, vydržme tam rovno mesiac alebo 5 týždňov a budeme tam môcť dopísať knihu. Tak sme vlastne odleteli na Sri Lanku. Tento rok, vlastne to bolo ešte minulý rok, ako pred Silvestrom tesne. Áno, Sme tam 27. doleteli, No, absolvovali sme tú svadbu. Prosím. Nakoniec to dopadlo tak, že neprišiel ten oddávajúci, tak ma poprosili, či by som ich mohol oddať. To bola tiež zaujímavá skúsenosť a taký zážitok a všeličo. No a potom, keď všetci hosti aj s nimi odišli, tak my sme tam zostali a mesiac na tej jednej pláži nikam sme necestovali. My sme tú Sri Lanku vlastne vôbec nevideli. My sme boli na tej jednej rybárskej pláži a celé dni sme tam vlastne dokončovali našu druhú knihu. ale my sme si potrebovali aj tak Odpočinúť. mentálne oddychnúť, vieš, že my sme boli už tak precestovaní, že nám to urobilo naozaj dobre, že sme boli tam na tom jednom Na jednom mieste. místě. V takom obyčajnom, úplne žiadny turizmus, proste akože úplne len tak u takých jedných domách, akože toto tam sme mali takú izbičku, akože toto úplne hneď na pláži vlastne, ako tak to nám tam aj varili. Raz za deň sme si tam dali také jedielko a proste písali sme. No samozrejme, ráno sme si chodili dobre zaplávať, zabehať a tak. Takže vám vlastně vyšla letos druhá kniha No. Cesta k prameni 2. Je to tak? Aha. Takže dole bude na vás link, jestli můžu vlastně na vašich webových stránkách Ďakujeme. koupit ti knížku. Tie knihy vlastne sú v nejakých čajovniach dostať, akože pár na Slovensku, akože aj tá jednotka a dvojka, ale vlastne cez náš e-shop, akože posílame to do Čiech, do sveta, všelikam, toto akože úplne, že... Avatarshop.sk. Já jsem právě že ráda, že v té první knížce vlastně píše Daniel o vašem životě a ve druhém díle už tam i ty No, ono se to, krásně otevřela. ono to vlastne, tá prvá kniha to nejak tak podnietila, že som tam napísala ja svoju časť, lebo veľa ľudí, ktorí si ju prečítali, najmä ženy, matky, rodín, tak za mňa uchodievali na festivaly, že ma veľmi v tej prvej časti vnímali, že to pozadie, ako som ja to celé Držela vnímala, Danielovi. a že hej, a že keď vlastne on prechádzal toľkými zamestnaniami a tak sa vyvíjal, menil, že ako sme to ako rodina ustáli a že ako som k tomu celému pristúpila ja. Takže to bol taký prvý akoby taký podnet, že napíšem aj ja svoju časť. No ale potom ten vesmír to naozaj tak zohral, že som mala sen, že napíšem knihu. Tak som sa ráno zobudila, som to povedala Dankovi, tak sa začal smiať a obidvaja hneď mal názov, že Cesta k prameňu 2, pohľad z druhej strany. A prišli sme k tebe, Lucinko, do Čiech a ja som ti nehovorila o tomto sne, nič sme si vôbec a ty si sa nás pýtala, Dášenko, kdy napíšeš knížku? A mne oči takto vystrelili, tak jsem ti povedala A ten ty jsi mi sen. řekla ten sen a pak jsi řekla, že už i Daniel má ten název. A já říkám, no tak už jdeme na to. Jo, že už se to rozběhlo. Presne tak to bolo, no. A potom sa ma to ešte jeden chlapík na jednom festivale pýtal, tak pozeral knihu a hovorí, ja by som si rád niečo prečítal aj od vás. A ja hovorím, že odo mňa? Že no, že hej, že od vás. A ja, že fíha, že to už začalo byť také podozrivé. A zase sa mi snívalo, ale to už mi išli myšlienky, normálne celú noc myšlienky. Ja som sa ráno zobudila, hovorím deťom aj Dankovi, prepáčte môj milý, ja dneska som indisponovaná, ja som celú noc písala knihu. To je super. Aha. No a potom dcera kúpila celú krabičku tých čínskych koláčikov, kde sú tie rôzne papieriky s takým poslaním. No a jeden koláčik dala mne a tam som mala napísané, že napíšem knihu. Wow.
Takže to už ten vesmír ma jednoducho, musela som poslúchnuť. Čo bolo pre mňa obrovsky krásne, už sme si to čítali vlastne tie jednotlivé časti. Každému človeku doporučujem si napísať svoju životnú knihu, aj keď ju nikdy nevydáte. Keď si človek točí spomenie na nejakú situáciu z detstva, tak to je taký okamih. To proste príde tam nejaký záblesk, nejaký možno obraz, nejaká situácia, nejaká spomienka, emócia. A za 2-3 minútky, za 5 je to preč vlastne, že vám neumožní hĺbšie sa znovu vrátiť do tej situácie, precítiť tú podstatu a čo si tam upratať. Lenže keď to píšete, tak to napíšete, potom si to prečítate, či to je dobre napísané, potom tam niečo doplníte a vlastne hĺbšie sa dostávate do toho momentu a dochádzate na to, že to možno tak vôbec nebolo. Alebo že možno to malo inú podstatu, inú úroveň tam objavíte vlastne akože a dokážete to ľahšie pochopiť, ľahšie prijať, ľahšie možno niečo odpustiť, alebo si uvedomiť, že aha, veď ja som tým môjim postojom možno veľmi ublížil niekomu, proste súrodencovi, rodičovi, kamarátovi, nejakej prvej láske, alebo niekomu proste úplne, že a je to obrovsky silno terapeutické. No a my keď sme si to čítali, tak mňa obrovsky upokojovalo, že kedykoľvek sa pozriem do tej prvej knihy, tak ja takmer až nechápem, jak som mohol také niečo hodnotné, silné a neviem, aké napísať. Ja som prekvapený z toho, že doteraz nemám vôbec potrebu niečo tam opravovať, alebo meniť, alebo nejak čokoľvek. No proste obrovská sila z toho ide, krása, také čosi. A teda, jak som písal tú druhú, tak v hlave je také čosi, človek to stále porovnáva, že že čitateľ, ktorý proste zažil tú prvú knihu, či z tej druhej nebude nejaký proste sklamaný. No má to inú vibráciu. Tá prvá vznikala 10 rokov a vznikala v tom období pred koronou. A keď si zoberieme teraz toto obdobie, ktoré tu máme, ako je v spoločnosti stále viac napätia, stále viac nejakého chaosu, proste stresu, veľkých zmien, silných, transformačných. A v takomto období, keď niečo vzniká, no to má inú kvalitu, inú vibráciu. Aj tá druhá kniha, táto moje pokračovanie viac je také terapeutické, také, to prvé také odľahčené, príjemné, inšpiratívne, proste akože to, a tá druhá je taká ťažšia. Ale tá Datkina časť, to je niečo tak krásne, jak ona úplne ako také malé dievčatko tam proste u babičky, proste tam na tej dedine proste akože, a celé to vychádza z takého úplne ľahkého čohosi a ja som bol z toho úplne unesený, že aký krásny štýl, že Jozef Banáš, čo je vlastne slovenský najvydávanejší spisovateľ, nám robil Krstného otca a úplne hovorí, že Datka, že ten tvoj štýl, že je taký iný, ale že veľmi krásne proste, akože a mnoho takých referencií úplne nádherných, aj keď teda potom, a to bolo pre nás také veľmi silné, je tam pasáž napríklad, kde Datka akoby bola taká vyhoretá vlastne akože zo starostlivosti o deti, z tých všetkých domácich prác. Ja som bol stále v práci, podnikali sme. Mali sme asi 80 zamestnancov proste veľmi intenzívne a každú voľnú chvíľu som trávil na tenise. Že keď som náhodou dobehol domov o 4:00, mimoriadne, lebo normálne som chodil o 8:00, o 9:00, Datka celá rada, že dneska budem o 4:00 doma a to ja som si len dobehol pre tenisové veci, lebo som si ich zabudol. Miláčku, ty si spíš, kde mám ty tenisáky? No tak. A tak to bolo. Tak to bolo. Ale ono je úžasné, že teď se tomu smějete. No. A předtím se s tomu smál, nebo No ne. Že a cez víkendy, keď vlastne došiel čas, že proste, že človek môžeme byť spolu, tak ja som išiel na nejaké turnaje, kde sa dalo, išla Datka s deťmi so mnou, ale proste som stále argumentoval, že to prepätie z toho podnikania, z toho tlaku, tých dodávateľov, tej banky, tých zákazníkov, tých zamestnancov a toho všetkého, že ja proste potrebujem niekde kompenzovať nejakým proste čímsi. No a skončilo to tak, že Datka sedela v kúpeľni na zemi, opretá o vaňu, plakala, že už nevládze, že už takto nemôže ďalej, že už nevie, čo má robiť. A moja reakcia vtedy, v tej hrubosti, proste akože tej tvrdosti a toho všetkého, nebolo, že Miláček, že tak dobre, tak proste tak neviem čo. Som úplne tvrdo reagoval, že Datka toto musí zvládnuť. Ja ti s tým neviem pomôcť. Ja neviem s tými maličkými deťmi, proste akože úplne tak, že to som tam v sebe nemal nejakú takú výbavu, čosi. Ja ti s tým neviem pomôcť a toto ako matka musíš zvládnuť. Takže vlastne, keď mi to Datka čítala, ja som nechcel veriť tomu, že takéto čosi sa stalo, že to takto bolo. Úplne, že, no ale tak v zápätí, nepamätám si na ten moment, ale úplne verím, že to teda takto bolo a aj ten môj postoj vlastne k tej rodine a k tomu všetkému vlastne, k tomu musel nejakým spôsobom dôjsť.
Takže potom sa zase v datke diali určité veci a tak proste. A toto celé všetko, ako z toho von, ako to datka celé zvládla, ustala, ako zmenila ten postoj k tomu všetkému. A potom som sa v zápätí začal meniť už aj ja. Zase úplne tak veľmi. Je tam celé zachytené. A napriek tomu z tej datkynej časti ide tak krásna, pokojná, láskavá energia, že teraz s nami bola jedna pani na púti v Indii a v Nepále a ona teda sa priznala, že ak čítala tú knihu, že ona to nemohla mať takéto detstvo a Také úplne krásne, proste také krásne, úplne, že to zavrela proste do toho akože, ale keď v Indii zažila tú datku, aj tú vibráciu, aj tie postoje, aj v tých rôznych situáciách, to všetko, tak úplne prišla, povedala takto krásne, otvorene, že aký postoj k tomu mala a hovorí, že to úplne verí a že sa teší, ako tú knihu dočíta. Hej, ono vlastne, keď si sa ma aj ty spýtala tú prvú otázku na tú prírodu, tak vlastne, jak Danko spomínal to, že som sedela v tej kúpeľni a on síce mi toto povedal, ale na druhej strane poznal jednu pani, ku ktorej aj on občas zašiel nejaký názor vymeniť a tak. No a ona bola aj vyštudovaná psychologička a že teda ma k nej zoberie. Takže akoby pomohol mi, lebo ma zobral k tej pani. No a vlastne tam som išla s tým, že som si vyliala to srdiečko, že som hovorila, jak už nevládzem, jak už som na dne, lebo sme bývali v dedine, kde sme nikoho nepoznali. Ja som naozaj bola 24 hodín krát 7 dní v týždni s tými deťmi a proste v noci nevyspatá. Fakt, že deficit som mala úplný, konečný. A ona mi hovorí, že tak mám viacej pridať. A ja pozerám, že čo? Že ja už idem na zotrvačník, že odkiaľ mám pridať, kde to mám zobrať, že ja potrebujem pomôcť jednoducho. No a proste takýmto mala som pocit, že žiadne pochopenie alebo nejakú podporu som od nej nedostala. Lenže čo sa vo mne vtedy udialo, že ja som chytila taký vnútorný nejaký hnev. Mne okamžite prestal ten pláč. Mne sa keby vnútro zmobilizovalo do obrovskej sily, takže v podstate ja som tú energiu tam niekde mala, lenže mňa veľmi vyčerpávalo to, že som stále očakávala od toho Danka, že príde domov, že bude s tými deťmi, že mi pomôže upratať, umyť riad, alebo že ich zoberie niekam von, alebo niečo, aby som si ja v kľude mohla porobiť nejaké veci, alebo že si pospím. Takže tie moje očakávania, a to veľakrát človeka, rôzne myšlienky a domnienky tak vyčerpajú a vycucnú z energie. To nenaplnené očakávanie. To nenaplnené očakávanie, že vlastne tú energiu to čerpa ešte viacej, spáluje. A ja vtedy som vlastne úplne sa tak niekde zmobilizovala, ja neviem, odkiaľ som tú energiu v sebe, ten hnev vytiahla. Mne okamžite prestal pláč. A ja som si povedala, jak som ti aj na začiatku na tú otázku s tou prírodou, že čo tu Dada robíš? Postavíš sa na nohy? Proste v prírode, jak to robí samička? Má mláďatá a jednoducho neočakáva, že ten samček ich bude niekde sa s nimi hrať alebo proste niekde. Stane sa matkou a ide. Takže takto som sa ja k tomu postavila celému. Začala som s nimi chodiť, som ich prihlásila na plavecký kurz. Začala som robiť takú asistentku tomu trénerovi, že som mu pomáhala s tými deťmi. Začala som chodiť, potom už išli aj do škôlky, tak tam som sa spoznala s inými mamičkami. Začali sme si spolu plánovať výlety a všetko a úplne som, nemôžem zase takto povedať, že úplne, jak sa vraví, že nikdy nehovor nikdy, ale už mám tak malé očakávania, alebo ich nemám, alebo keď aj mám, ale nenaplnia sa, tak už ma nedostanú na kolena. Len si pomyslím, dobre, tak ide sa inak. Plán B, plán C, podľa toho, jak je treba. A to je za mňa veľmi dôležité, že tam sa dá potom tá energia znovu uchopiť a ísť hore s tyčenou hlavou. Ono to je popísané v tej knihe a za mňa obrovský udivujem ten postoj tej pani. Vlastne ona už má cez 80 rokov, akože proste ako ten terapeutický postoj k tomu, že nezačala tam niekde lutovať, že no viete,
tak česky rozprával vlastne, víte, no, ten manžel má toho hodne, no, to musíte nejak zvládnuť, no víte, no to som tak, proste, že úplne s takou prísnosťou, takou tvrdosťou, takou hrubosťou a že vlastne nakoniec ten postoj v tej datke zapol tie mechanizmy, našla si tie spôsoby, tie cesty, to sme ustali, no a v zápätí som sa potom začal nejak tak vnútorne meniť proste, že a niekedy z detstva, keď sme videli videá také, ako že sme boli s deťmi pri mori, stanovať niekde v Grécku, na Tasose, a tam bola taká pláž, už si nepamätám ten názov, prekrásny, čo mala, nevadí, kde bola dosť dlho taká plitká voda, taký biely piesok, proste ako takto úplne. A prvé, čo bolo, že vlastne naše deti, keď stanujete, to tie deti sa hrajú s inými deťmi, to je úplne iný typ dovolenky, ako na hoteli niekde v nejakej izbe, vždy sme chodili takto stanovať, úplne sme to milovali a nemali sme vždy pod kontrolou, tak aby sa neutopili, dcerka už bola 2 roky staršia, tak vlastne vedela plávať, a syn ešte úplne nie, tak som ho tam učil, že vlastne keď sa dostane do hlbšej vody, ako dočiahne, sa má potopiť na tej postupne klesajúcej plytkej pláži, odraziť sa od dna a vyskočiť smerom k brehu. Že vlastne urobí taký 1-2 metra proste akože k brehu, nadýchne sa, zase sa potopí, dočiahne, zase sa tak odrazí a tak sa dostane do vody, kde už vlastne akože, no tak som ho zobral do vody, kde vlastne nedočiahol a teraz aby teda to ukázal, no a on sa tam začal pomaly topiť. Datka to akože snímala, potom aj prestala a vlastne, a ja som tam na neho len proste, že potop sa a odraz sa, tam proste ako toto, že Lucika sa teraz smeje. Ale vlastne, že tá hrubosť, tá tvrdosť taká proste, že ja som normálne na seba pozeral, že to som fakt ja na tom videu. Kto to byl, že? Kto to byl, proste akože úplne, že aj keď teda potom to pochopil, potom raz nám aj došli referovať, že sa topila, že nejaký chlapec ho tam zachránil a čo si proste akože úplne. Ale že je to niekedy fakt takéto kruté. Neviem teraz, či Al Capone, nie. Toto bol ten tam niekde v Kolumbii, alebo čo ten drogový, taký tento, čo hovoril synovi, no toto by som neurobil v živote, že syn stal niekde na múriku a on že skočil vlastne, že chytím ťa. A ten syn skočil, on sa uhol a ten syn malý, nejaký 5-ročný, proste capol na zem, proste akože celý. A on mu hovorí, že toto je najdôležitejšia lekcia, že nikdy nikomu never. Proste akože úplne, že toto za mňa príde už brutálne, akože, ale teda každý má inde tú mieru, že nejaký takýto človek ju má takto, no ja som ju mal tak tam s tým, akoby topením sa, akože niekto to má ešte akože inde, ale teda som zastancom toho, myslím, že to je také moslimské, niekto z Dubaja, alebo tam z tých Emirátov má takéto toto, že zlé časy produkujú silných mužov. Silní muži vytvárajú ľahké časy vytvárajú slabých mužov a slabí muži vytvárajú ťažké časy. A že vlastne je to takýto kolobeh, akože. Že v detstve som mal množstvo situácií, chvíľa takých období, že extrémne ťažkých a dnes absolútne to nevyčítam rodičom, že toto urobili nejak zle a toto mi mohli nejak, neviem čo, proste som im za to obrovský životne vďačný, lebo všetky tie ťažké časy v človeku vyvolali nejakú silu, že vlastne naši, keď sa rozviedli, tak mamina mala 2 práce, aj tak sme nemali prakticky žiadne peniaze, že na Vianoce sme nemali nič. Normálne nič, úplne, že 0, nič, len stromček. A jaké byly ty Vánoce bez toho nič? Boli zvláštne. Jo? A keď kamoši... Ako tým nič myslíš darčeky? Darčeky ako nič, no. Pod stromčekom nič. A preto dieťa, aj keď som nebol také malé dieťa, proste mal niekde 16 rokov alebo koľko proste, akože, ale bolo to čosi také, lebo predtým sme tam teda mávali darčeky a proste tí rodičia boli spolu, teraz boli od seba a vlastne bolo to ťažké a chalani, keď išli do kina, tak vlastne ako došli pre mňa, ako toto úplne tak, že ideš s nami do kina a ja, že počkajte chalani, idem sa opýtať mami. Tak som vybehol hore, mami prosím ťa, máš pre mňa 12 korún, že chcel by som ísť s chalami do kina. A mamina, že nemám. A teraz zbehnúť dole a povedať chalanom, že tak chalani, sorry, my nemáme peniaze, tak ja teraz s vami nejdem. Že to sú dosť silné momenty, ktoré človeku vytvoria, ak teda je zdravý a dosť silný a proste všeličo, že tým prejde. A tak teda začne hľadať spôsoby, ako teda takýmto situáciám predísť, že vlastne, že nemôžem zostať zlý na mamu, že proste prečo sa rozviedla a prečo teraz nemá peniaze, no to bola blbosť. No začal som zarábať peniaze. Ako ja som s tým prirodzený začal už na základnej vlastne, ako takto úplne, keď tiež, aj keď sme tie peniaze mali, možno mi niekedy aj umelo vytvárali tí rodičia také čosi, že vlastne, že človeku to vznikalo
A vlastne, čo som mal neskôr, tak pochopil, že ten nedostatok v detstve vytvoril tak silný stimul, tak zapol taký obrovský motor, že on potom trvalo dlho, že už sme potom aj mali všetko, ale stále to človeku išlo, že proste, že musíme makať, lebo nebudeme mať, alebo neviem čo. Takže ako tiež potom bolo to problém trošku vypnúť. Ale tomu pomohol práve tento priestor. Keď ja som Toto místo. 3 roky vlastne úplne som nič nezarábal, úplne nič. Peniaze sa pre mňa stali úplne také cudzie. Som tak teraz povedal, že ja už nechcem zarábať nejaké peniaze. A vlastne celý som sa ponoril do takej, tak to vnímam, keď dovtedy pre mňa slovo Boh bolo úplne, že až nepríjemné. Akákoľvek kniha, ktorú som čítal, bolo tam také, že Boh, pozerám, čo to robí. Čítal som ďalej zase nejaký Boh, že fíha, toto zaváňa nejakou sektou. A zase nejaký Boh, som zavrel tú knihu a odložil ju, to nie je pre mňa proste, to ja také čítať nebudem. Ale postupne, určitými krokmi, všeličím, sa to dostalo do takej fázy, že sa mi sprístupnilo to slovo, ten fenomén, to čosi také nejaké. A teda som začal hľadať tú cestu k tomu Bohu. Hinduizmus, aj keď nie som hinduista, ale veľa sa inšpirujem to filozofiou, je vlastne filozofia o tom, ako správne žiť a správne zomrieť, čo je dosť dôležitá kvalita v živote. A tam sa hovorí, že koľko hinduistov, toľko spôsobov vnímania Boha. Že je to obrovský intimná záležitosť, kde každý si má hľadať svoj vzťah tomu, čo musí prvotnému, všade prítomnému, všepresahujúcemu, tomu, čoho sme súčasťou, vlastne takto akože. A jedna z najvyšších podstat ľudského bytia je realizovať tú jednotu s Bohom. Akoby. No a tú cestu niekto to má cez vzťah akoby s kamarátom. Niekto potrebuje vzťah ako s prísnym učiteľom. Niekto vzťah ako s rodičom. Niekto vzťah ako s dieťaťom, niekto Boha vníma v slnku, niekto v prírode, niekto v Matke Zemi, niekto ho má ako konkrétnu formu. Niečoho kresťania majú nejakú, budisti majú zase nejakú inú, proste akože a za veľmi dôležitý prvok vlastne toho, aby sme ako spoločnosť mohli fungovať. V jednote je, že ten môj vzťah s Bohom je nejaký a ja som z toho obrovsky šťastný, je to krásne a akceptujem všetkých ostatných, ktorí ten vzťah majú iný. Čiže nepovažujem sa za niečo viac, že teda, že ja to mám teraz správne a vy to všetci nechápete, alebo to máte zle, lebo pán farár, lebo Biblia, lebo babka povedala, lebo kto si. Takže vlastne budovať si, tvoriť si ten svoj vzťah, mať v tom tú istotu, tú krásu, to naplnenie, to všetko také a zároveň s rovnakým pochopením vnímať všetkých ostatných. A to potom platí aj o vzťahu k Bohu, ale platí to aj treba o politike, alebo aj o úplne všetkom ostatnom. Že napríklad jedna z najkontroverznejších tém posledných rokov je to očkovanie, že vždy tam hovorím, mne vôbec nevadí, či sa niekto očkuje alebo neočkuje, alebo x-krát, alebo iba raz, alebo vôbec, alebo čokoľvek, pokiaľ to nevyžaduje, aby to aj ostatní mali takisto, ako to má on. To už je vždy ten moment, kedy to zasahuje do niekoho a to už cítim ako čosi agresívne a to potom z nás vytvára proste akoby nepriateľov a vytvára to tie viaceré úrovne, ktoré sa potom nemajú radi a z toho vzniká to napätie spoločnosti a všetky ostatné veci, ktoré následne vrátanie zdravotného stavu človeka, zdravotného stavu spoločnosti, aj celé zeme a všetkého ďalšieho. Takže či už tomu Bohu, alebo v tej politike, alebo v čomkoľvek hľadajme, ty tomu hovoríš tolerancia, tuším, nie? No hej, za mňa každý sa chce, že musíme sa spojiť, musíme vytvoriť jednotu, musíme. Keď sa človek obzrie do dejín ľudstva, odkedy sa datuje, tak tá jednota sa nikdy nedokázala vytvoriť. A preto ja si myslím, že viac než jednota je dôležitá tolerancia. Iba cez tú toleranciu môžeme vytvoriť akúsi jednotu. Pokiaľ tá tolerancia tam chýba, tak nikdy sa tá jednota neurobí. Ale to je práve na tomto pekné, že sme každý iný. To je tá pestrosť, tá rozmanitosť, to je tá krása toho žitia, bytia tu na zemi. Lebo kebyže však za socializmu v podstate sa snažili vytvoriť akoby nejakú jednotu, len jedna strana, len toto, len tamto, len červené, len neviem jaké. A nikdy to nedopadlo dobre. Ale kebyže sa navzájom tolerujeme a
A tam, kde začína moja sloboda, tak musí končiť toho druhého. Že nesmieme si prekračovať nejaké tie naše zóny, kde už by sme sa cítili v nejakom ohrození. Za mňa tá tolerancia je najviac a to nás môže posúvať ako národ, ako ľudstvo, ako také, ako ľudskú rasu niekam dopredu. Aj ten mier na zemi, jednoducho bez tej tolerancie. To už bolo na celé ďalšie vysielanie, ako to hovorí, že ma tam napadá, že vlastne ono je toto možné len pri určitom stupni uvedomenia. Hej. Vlastne aj jednotlivca, a potom aj spoločnosti. Že tí ľudia vlastne majú, ťažko nazvať, či to je múdrosť, či to je poznanie, či to je proste nejaký stav vedomia, ale na určitej úrovni, kde sú si tohto vedomí, že tým svojim konaním by som ublížil tomu druhému nejak násilne, že vlastne, aha, počkaj, toto je necitlivé, toto je príliš. Vlastne akože človek vlastne neustále toto v ňom pracuje a vie, kde je tá hranica toho, kedy vlastne zažíva to svoje bez toho, aby ubližoval tomu druhému. Aj tou myšlienkou, aj tým hnevom, aj tou závisťou, alebo úplne čímkoľvek proste. Ono presne, prepáč, chceš niečo? Presne tak, jak bola, kedy zobrazujú, že na jednom rámení sedí anielik a na druhom taký čertík, tak ten čertík proste tej ľudskej bytosti dal chamtivosť, dal prílišnú túžbu a tá chamtivosť, ona nemá hraníc. Lebo človek si myslí, že si kúpi, že nemá najskôr nič, tak si kúpi jedno auto nejaké, použité už, ojazdené, teší sa z neho. Ale za chvíľu už chce nové, kúpi si nové. A toto nemá hranicu, pretože ono si to ani možno ten človek neuvedomí, ale v podvedomí tá chamtivosť stále narastá. Ten čertík tam, a keď máš už toto, tak by si mohol mať ešte aj toto. A už potom sa absolútne strácajú zábrany, tá empatia voči druhému, nejaký rešpekt voči druhému, to úplne vymizáva. A ľudia čím ďalej sa za mňa aj tak nejak odpájajú tým, že je tak neskutočne veľa tých produktov, je úplne všade, kde sa človek objaví v supermarkete, dostane tam kúpiť úplne všetko. Je tak strašná nadprodukcia všetkého, ale paradoxom je to, že aj keď je obrovská nadprodukcia, sú tak veľké rozdiely tej chudoby a toho bohatstva, že jednoducho tie ľudské vlastnosti, tá závisť a chamtivosť, to pokiaľ nevymizne, alebo to nebudeme vedieť dať nejak do nejakých hraníc, tak... To sme boli teraz na jednom krásnom podujatí, kde zaznela taká myšlienka, neviem, ktorý z hostí, tam bol v Afrike v takej dedinke a tam mu tí domáci hovoria, že my sme taká šťastná dedina, že my tu máme k zdroju vody iba 2 kilometre. že čo my tu máme, akože na Slovensku a v Čechách, to dlho som hovoril, že patríme k 20% najmajetnejších ľudí na svete, potom som to zmenil na 10%. Potom, čo som bol asi, 26 krát v Indii, a nielen teda v Indii, ale všelikde, nepovažujem sa za nejakého cestovateľa. Myslom môjho života nie je cestovanie, že cestujem a objavujem a aj keď ak to niekto má takto, je to zase jeho oblasť, ktorú si potrebuje naplniť a je to úplne v poriadku. Ale teda z toho, čo som v živote navštívil a to, ako to vnímam, cítim, patríme k 10% hmotne najzabezpečenejších ľudí na Zemi. A my sa vždy porovnávame s tým Švajčiarskom, s tým akože Nemeckom alebo neviem čím, aj keď aj tam už to nie je tak, ako si to predstavujeme proste ako celé, že nechcel by som tam žiť, že vôbec, boli sme tam asi pol roka. A napriek tomu, že sme medzi tými najmajetnejšími, najzabezpečenejšími, nemáme tu žiadne prírodné katastrofy, nemáme tu žiadne jedovaté živočíchy, nemáme tu žiadne nejaké povstania, nejaké klany, ktoré by sa tu vraždili a proste všeličo toto úplne, že máme tu taký pokoj, taký kľud, taký mier, takú pohodu, také všetko, že u nás aj ten najväčší bezdomovec je ešte stále na tom super oproti tým bezdomovcom v polke sveta minimálne. Máme tu všetko. A napriek tomu my si dokážeme nájsť nekonečné množstvo oblastí, za ktoré sa hneváme, bojujeme, nenávidíme, minimálne sa bojíme o všetko možné. Permanentne sme nespokojní. No, že... A na toto úžasne funguje, alebo je dobre vidieť, keď chodíme do tej Indii.
že tam človek naozaj precitne do takých rozmerov, že potom keď príde domov a vidí to tam, jak tam tí ľudia žijú v tej prítomnosti, lebo inak sa nedá, lebo inak by tam neprežili. Musia myslieť každý deň na to, čo si dajú do úst, čo dajú deťom, alebo kde zarobia aspoň nejaký peniaz. A teraz sa vrátime sem na Slovensko. Ako my tu máme obrovský Keď dar. sa trochu tomu venujeme, vlastne to je taká pasáž, taká stať, alebo kapitola, kde som napísal, že mnohí teraz so mnou nemusíte súhlasiť a zase netvrdím, že je to iba takto. Predstavte si rodinu, ktorá má 3-4 deti, doma nemajú nič. Žiadne zásoby potravín. Normálne nič. 0. Špajzy v chladnička není, nemajú tam nič. Muž vychádza ráno z domu s tým, že musí si nájsť nejakú činnosť, z ktorej zarobí nejaké peniaze, aby kúpil nejaké potraviny, ktoré prinesie domov a keď bude úspešný v priebehu toho dňa, tak večer budú jesť. Viete si predstaviť, že by sa ráno hádal s manželkou? Že čo si proste, ako toto, že s akým stavom, s akou životnou silou by potom išiel z domu po takej nejakom nedorozumení, nejakej hádke, že tým, že sú všetci tak závislí ako keby od seba, tak vlastne tam fungujú úplne iné princípy medzi tými ľuďmi. A on potom ide a potom posilnený tým, že doma ho čaká milujúca manželka s milujúcimi deťmi, ktorí proste v neho veria, v neho dúfajú, proste všetko. A on ide, zarobí tam nejaké peniaze, príde domov s jedlom a večer doma jedia. A zase proste je to zložité celé. Opísal som tam na kopec stranách proste ako takto úplne. A nehovorím, že to je jediný a najsprávnejší a neviem aký spôsob, ale je fakt, že zatiaľ čo u nás je rozhodovo, že 50%, tak tam je, že pod 1%. Že vlastne tí ľudia v tej skutočne prirodzenej podstate odkázaní jeden na druhého potom vôbec nemajú nejaké také, že a čo si povedal a ako si to myslel a čo toto a neviem čo proste, že žijú v tých skutočných hodnotách, tej skutočnej prítomnosti proste, akože úplne v inom porozumení, inej podpore, inom všeličom. Takej súdržnosti, pretože inak by možno neprežili. A ja nevravím, že vráťme sa takto. Nie, veď my už sme sa dostali niekde a naši predkovia tak fungovali, tak žili v takej chudobe a v niečom. Ja mám rada tú teplú vodu v kohútiku, aj pračku, aj všetky tieto vymoženosti, ale aby sme si vedeli ešte udržať taký ten zdravý, prirodzený tú myseľ alebo to nejaké napojenie kdesi, aby nás tá chamtivosť a to všetko tak neprevalcovalo, že potrebujeme mať už, ja neviem, pomaly auto, ktoré sa s nami rozpráva, aby sme boli vďační aj za to, čo máme, že nás z toho bodu A do toho bodu B privezie. Že v takej... Otázky. Ne, som nás povedal, že je tu také tie satsangy, kde ten duchovný učiteľ odpovedá na otázky. A teraz on chce rozprávať o vplyve splnu na počatie. Vymýšľam si. A daj mi akúkoľvek otázku, o čomkoľvek, ja ti v tretej vete začnem rozprávať o vplyve splnu na počatie. Jaké bude zítra počasí? No, počasie podlieha určitým fázam mesačným, kedy vlastne od novu po spln sú rôzne energetické zmeny, ktoré vplývajú prakticky na všetko. Najviac je to vidieť v oblasti splnu. Napríklad, keď si zoberiete vplyv splnu na počatie, a ideš. A to sa môže spýtať. No, jak to sa môže spýtať. A to mňa taky zajímá. Ne, to hovorím ako príklad, že Jasné. Ja viem, ale my sme ťa chceli trochu Dostať. chytiť na hruškách. To zase pozdeň. Ale toto, že prečo vymierajú koraly v nejakých moriach? Jedno je Proste, cukor a úplne, jedno je sol. Že Treba- hoci akú otázku ty začneš proste si aj tak To tam rozprávať. obrátiť. To svoje, to kontrola proste. zraku. To ti v tej chvíli príde Väčšie proste, vieš, a zrniečka otázka je vôbec nie je cukor, dôležitá. Tie vajíčka sú úplne čerstvé, takže sa ťažko šúpu. Ňam.